Somebody order a knuckle sandwich? I am not worthy. A čusky busky, no čaute lidičky, no vítam vás u ďalšieho nového videjka, no a kým sa mi to zatiaľ načíta, dobre, už to máme načítané, tak ako sa máte, môžete napísať dole do komentárov. No a ja sa mám výborne za to, že som vyhrala všetko možné. Tu mám 48. Získala som Tanuki Sprout, takže som veľmi za to rada. Dneska ráno som získala Inferno na Surja. Máme ich 20, takže tak. Ja viem, ľudia, viem o tom. Ja keď proste robím všetko off-screen, tak proste dostanem toho najviac, ako sa dá. Takže, dobre, necháme si, dobre, nechala som si pár questov. Pôjdeme z Lumi a strašne chcem získať týchto tu 10 gemov. Somebody order a knuckle sandwich? I am not worthy. Extra hot. Extra hot. A pritom sú tu 200 dropy, takže dneska to musíme otvoriť. Tento tu neviem čo. A som zvedala, čo z toho dostaneme, tak môžeme ísť zatiaľ na... Môžeme ísť. Dobre. Teraz pôjdeme... No. Tak to pôjdeme, zobereme si, no ale pozrite, koľko sme ich nazbierali, 8. No, zober, lebo ty si schopný. No tak ja som dead. Môžeš s tým počkať? Nie, radšej nepočkáš. Radšej budeš zdrhať od nich. Však choď bližšie, tak ich daj dole. Jeden nenky. A vyhrali sme prvé miesto. Viem, je to divné, ale proste všetko robím off-screen a pozrite, však ja už mám 48 z 50. Inak zatiaľ vyhrávam. Pozrite, ja vyhrávam. Ja som taký geňo, že ja so všetkým vyhrám. Dobre, budem ticho. Dobre, ideme do ďalšieho tu. No a neviem, čo mám teraz robiť. Berem. Takto, zoberieme. To je okay. Radšej ideš takto zdrať, bo na moc sa ti to nevyplatí. Haha, to som ich povedala. To som dosť dala na blbo. Haha, to bola nejaká rýchla hra inak. To bola veľmi rýchla hra. Ale že veľmi rýchla hra. Dobre, lidičky, ozývam sa vám po 1,5 hodiny. Viete prečo tak dlho? Lebo som musela poupratovať celý byt. Takže tak vám napoviem. Preto
A plus sme, toto máme. Šikovní ste. Ja vám poviem jeden príbeh. Nie, ja vám poviem možno jednu vetu. Prosím, nekupujte si tie jak sa sushi, lebo sa zbláznite a bude z toho veľký prúser. Nie, že prúser, tak by som to nenazvala, ale proste nazvala by som to proste tým, že Time to show the kids how it's done. si zoberieme úkinku. Nože. No, takto som si to predstavovala. Dobre, máme ďalší. Time to hit 'em with the old one too. A zatiaľ sa nám fakt darí. Dobre, heist nejdeme. Lebo už nemáme ten quest. Ale poďme social down. A neviem, či mi to znova uzná, lebo zás budem... Sorry, že som nervózna, ale ja to proste nenávidím. No. Tam je Larian Lauri, radšej ťa nechám, nechcem ísť do teba, lebo ty zase pôjdeš do mňa. Nechoď, opovaž. Takto zdrhnem. Ja si takto zdrhnem. Ty mi opovaž. No, daj ten náš. Však mi to nevadí. Však ja ti nechám, len ty si začal po mne chodiť, takže takto pekne zdrhnem. No. Jak som skoro prehrala. Ale ty nechoď po mne, El Primo. Toto sa nerobí. No radšej si zoberiem ultinku a takto po tebe dám. Opovaž! OK. Rozmýšľam, že čo idem teraz robiť. Dobre, asi inak lidičky, moji brawlenkovia. Mám na vás jednu otázku. S týmto tu, že kedy budú tie star dropy, týchto tu 10? Lebo však my sme to otvorili iba po tento tu, neviem, jak sa volá ten megabox. A ďalej to už nešlo, tak sa pýtam, že kde je problém? Takže sa pýtam vás, že napíšte mi, jak to má fungovať s tými star dropmi. Ďakujem. Ideme ďalej. Ďalej pokračujeme a dvaja... Ideme odznova. A zatiaľ sa môžete pozrieť, ako to funguje.
Playtime's over, kids. Kidney punch. Kidney punch. Whoa, feeling groggy. I'm on the ropes. Proper naughty. I'll get you next round. Dobre, máme to a konečne to po 100 rokoch prišlo. Takže máme tu tieto 3 veci, takže takto. Máme pekne. A teraz ako Star Tropo si vybereme? No a dáme si tu tam. Znova. Rare, super rare. A pozrite. Rare. Takže ideme na poslednú a rare. Takže nič moc. Viem, divné videjko. Takže dosiahli sme 13 700 pohárikov, za to som veľmi rada. A blížime sa už k 200 odberateľom, takže rýchlo mákajte tam dať to červené tlačítko, čo je pod tým videom. Tam je moje meno a také červené tlačítko, prosím vás, tlačte to a vedľa toho zvonček. Ďakujem. Veľmi mi to pomôžete. A ešte raz, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár, znova ešte raz to hovorím, blížime sa ku 200 odberateľom, takže čaute a užívajte víkend.